vás pri ďalšom videu z produkcie Westside Warriors, kde sme sa rozhodli prísť do Považskej Bystrice, do fitness centra Vital, kde pôsobí Peter Muraň. Čaute. Je to slovenský kulturista o váhovej kulturistike Federácie IFBB, alebo teda SAKFST. A ja sa pokúsim začať trošku netradičnou otázkou a spýtam sa, Peter, ako sa máš, ako si na to zdravotne? Momentálne som celkom v pohode na tom zdravotne. Som po zranení, niekto vie možno, niekto nie. Mal som utrhnutý prsný sval, stalo sa mi to v príprave na Arnold Classic, pri benči, pri tlaku na lavičke. A aktuálne v podstate stále sa zotavujem, dá sa to tak povedať, ale už ma to nikde neobmedzuje, iba pri tréningu prs, kde ma to v podstate troška ťahá, ale iba trocha limituje, ale dá sa odcvičiť kvalitný tréning. Čiže tréningovo si na to momentálne na 100%, okrem tých? Okrem prsných svalov na 100%. Čo sa týka tvojich najbližších plánov, čo sa týka súťaží, tak čo máš momentálne v pláne? No, v pláne mám majstrovstva Slovenska na jar. Či to vyjde, no tak dúfam, že vyjde. Jak nebude formáta, ja sa tam neukážem, ale dúfam, že bude forma. Dúfam, že to pôjde podľa plánov. Takže jarné majstrovstvo Slovenska. Čo sa týka ešte tej rekonvalescencie po zranení, v podstate ten, kto sleduje slovenské weby o kulturistike, alebo teda minimálne Izlabs, vie, že Arnold Classic mal byť v septembri 2014, ty si bol v príprave, zranil si sa pri benchpresse, pri tlačení. Áno. Tam bola aká váha? Preskoč mi otázku, lebo takto, no, v príprave by som nemal ísť do takých váh, ale jednoducho bola tam motivácia, troška premotivovaný som bol. Mal som tam 220 kg. Čiže extrémna váha. A v podstate by som sa chcel spýtať, ubehol už rok a ako sa vyvíjalo to zranenie? Alebo ako si to riešil? Ako si sa s tým vysporiadal? No tak prvé dni boli najhoršie, možno prvé týždne. Psychicky ma to, dá sa povedať, položilo, lebo Arnold Classic bol môj sen, ktorý už som mal v podstate v hrsti, ale bohužiaľ prišlo to zranenie, takže psychicky to bolo horšie. Fyzicky som v podstate mal ísť na operáciu, prišiel som na predoperačné vyšetrenia, doktor pozrel MRIčko, magnetickú rezonanciu, povedal, že bohužiaľ operovať sa to nedá, lebo nebolo to utrhnuté zo šlachy, ale bolo to utrhnuté priamo vo svale. A on takéto zákroky v podstate nerobil nikdy, povedal, že sa to nedá, tak som na tej operácii nebol. No odstupom času, keď už som sa dal troška dokopy, videl som, že ten prsný sval je deformovaný, že jednoducho nedrží tak, ako by mal. Tak som si vyhľadal nejakého odborníka, špecialistu presne na tieto zranenia z Martina. Tam som išiel v podstate na takú prehliadku, povedal, že môže to skúsiť operovať, ale je to viac menej neisté, že či to bude OK. Ja som aj tú neistotu bral ako nejaké východisko z mojej situácie. Chcel som na tú operáciu ísť, išiel som na tú operáciu a zdá sa, že som dobre spravil, pretože síce tá rekonvalescencia bola troška dlhšia skrz tej druhej operácie, či skrz tej operácie, ale ten sval vypadá lepšie. Čo sa týka nejakej deformácie toho svalu, zostalo tam niečo po tom zranení, alebo je to na 100% OK? Zostalo tam čosi, ale všetko sa dá troška skryť pri pozovaní a tak. Samozrejme ten sval vždy bude vidno, že bol zranený, ale teraz si myslím, že keď človek zoberie pod drobnohľadom a veľa kulturistov aj na Slovensku, aj v zahraničí, dokonca niektorí profíci, teda väčšinu profikov, medzi profikmi nájdeš kulturistov, ktorí mali zranenie. Len to stačí troška presne pozrieť dôkladnejšie a vidíš, že čo mali zranené, čo mali utrhnuté a tak. Ja si myslím, že to nejaké obmedzenie nebude. Ešte, ak by si mohol poradiť našim divákom, čo by mali robiť, aby sa vyhli takomuto zraneniu, alebo čo si myslíš, čo bolo príčinou toho zranenia? Príčinou, no určite už tá extrémna váha. To, že v tej príprave človek
má troška suché tie šlachy, není to také ako v objemovke. Rozcvičený som bol na 100%, samozrejme, ja nezanedbávam rozcvičku, ale mal som troška dlhšiu pauzu medzi sériami, mal som tielko, boli otvorené okná, troška to prefúklo, schladilo ma. Je to... Možno taký výpadok z rytmu trošku tréningového. Dá sa to povedať tak. Ale určite, kebyže tam je menšia váha, tak sa mi to nestane, hej, takže až teraz som si uvedomil, že mi je zbytočné hnať sa desi za silou, keď nie som nejaký silový trojbojár, ale skôr tá kulturistika je pre mňa dôležitá. OK, takže ešte by sme mohli prebrať to, že keď si začal s kulturistikou, čo bol taký ten prvý podnet toho, že si chcel začať aj súťažiť? Prvý podnet? Asi fórum. Asi fórum, na ktorom doteraz pôsobím ako moderátor a nejaký poradca. Asi to fórum, lebo nebyť toho fóra, tak by som si ani nevyskúšal nejakú tú predsúťažnú dietu. Tú predsúťažnú dietu som si skúšal len tak na neostro, ako by som vyzeral na súťaži. Nejaké fotky som dal na to fórum, boli celkom dobré ohlasy, tak som vyskúšal aj na súťaž. Skús zhrnúť tú svoju takú súťažnú cestu od Federácie SANK až po SAK FST. Skús začať prvou súťažou a posunúť sa až k tej poslednej. Hej. V SANKu som nesúťažil, vtedy ešte tá federácia nebola, bolo to SSNKF, je to tiež naturálna kulturistika. Ešte je doteraz tá federácia? Je, ale tuším, že už strašne málo členov má, myslím si, že asi zanikne. Bolo to 2008. Vtedy som bol na jednej súťaži, v tom 2008 na druhej súťaži, no to som skončil predposledný. Na druhej súťaži som bol 2009, nie na tej istej súťaži, už som tam skončil na druhom mieste. V ten rok som bol ešte na ďalších dvoch súťažiach, stále v naturálke. V 2010 už som chcel ísť do IFBB, ale forma nevychádzala podľa predstav, tak som ešte počkal rok. V 2011 som mal premiéru v IFBB, a 2012 som tiež išiel v súťaži, 2013 taktiež. A v podstate 2013 bola moja posledná súťaž skrz toho zranenia. 2014 som mal ísť na ten Arnold Classic, ale bohužiaľ to zranenie ma troška zbrzdilo. Počas roka 2014 si absolvoval aj majstrovstvá Slovenska kulturistika, alebo iba 2013? Tam iba si bol strieborný. Áno, iba 2013, tam je vlastne teraz po novom pravidlo nominácie na tieto súťaže Arnold Classic, Olympia amatérov. Musíš byť medailista v danom roku alebo rok predtým. Hej? Čiže preto ja idem aj teraz budúci rok na tie majstrovstvá Slovenska, lebo mne už to neplatí, že ja som bol 2013 vicemajster. Ja musím znova získať medailu, aby som sa v podstate kvalifikoval, nominoval na tieto súťaže. Čiže cieľ je opäť nominácia na Arnold. Mám to nedoriešené, takže určite. V rámci kulturistiky je taktiež veľmi dôležitá aj strava a suplementácia, a mohol by si nám k tomu niečo povedať, pretože viem, že si veľmi dávaš záležať, tak ako každý, kto chce byť najlepšia na vrchole, takže môžeme začať tou stravou. Strava, no. Strava je určite top, čo sa týka výsledkov v kulturistike. Či už je to priberanie alebo chudnutie, treba sa tam hrať s tými kalóriami, samozrejme, s tými makroživinami, treba kvalitne jesť. Doslova do písmena je to tak, že čo ješ, to si. Hej. Dokonca ja mám na sebe vyskúšané, keď som jedol len mliečne výrobky, bol som mäkší, ako keď som jedol len mäso. Hej. Čiže 90% môjho jedálnička tvorí mäso. Väčšina bielkovín sú živočíšne bielkoviny. Rastlinné bielkoviny z ryže, a takto si ani nepočítam ako bielkoviny, počínam bielkoviny iba živočíšne, kvalitné, plnohodnotné bielkoviny. Čo sa týka tej predsúťažnej prípravy a suplementácie stravovania, veľa kulturistov má rôzne spôsoby. Niekto ide nuly, niekto ide konštantne sacharidy, niekto ide vlny. Čo tak preferuješ ty osobne? Strašne veľa som si toho vyskúšal. Ťažko povedať, no
Ako kedy? Záleží od okolností. Nuly už určite nepôjdem, lebo zistil som, že čím má človek vyšší svalový základ, tým viac samozrejme musí dávať sacharidov. A ísť na nulu, keď už má človek 90 alebo 100 kg aktívnej hmoty, nie je to rozumné riešenie, pokiaľ není donútený zhadzovať nejako extrémne váhu. Hej. Takže nulky už určite nechodím. Chodím buď konštantné sacharidy, alebo keď už sa to zastaví, tak voľním tiež. Tiež veľa je rôznych názorov, čo sa týka príjmu tukov. Aký máš na ne ty názor? Čo sa týka celého dňa, čo sa týka večera, čo sa týka zdrojov tukov ako takých? No, ja mám veľmi pozitívny vzťah s tukmi. Aj mimo prípravy, aj v príprave, čo sa týka s príjmaním tuku, hej. Aj čo sa týka mimo prípravy, aj v príprave, stále je to taký môj základ v jedálničku. No, snažím sa to dávať až ku posledným porciám a kombinujem to iba s bielkovinami. Nekombinujem tuky so sacharidmi, kombinujem vždy len bielkoviny so sacharidmi alebo bielkoviny s tukmi. Bielkoviny s tukmi kombinujem preto vždy s poslednými jedlami, kvôli tomu, že oni ešte troška predĺžia to trávenie tých bielkovín, takže... Kvôli synergii. Presne tak. Čo sa týka suplementácie, sponzoruje ťa firma Natural Nutrition. Pomáham máš troška, no. V podstate všetky doplnky výživy. Tak skús nám načrtnúť taký denný prehľad tvojich suplementácie. Teraz je to v podstate jednoduché. Som v objemovej príprave. Čím viac sa bude blížiť súťaž, tak tým viac doplnkov samozrejme budem pridávať. Niekto to robí práve naopak, niekto ich vyhadzuje kvôli nejakému pocitu zavodnenia, skôr prechádza na to mäso. Je to pravda, ale ja skôr myslím, čo sa týka bližších mesiacov súťaží. Už posledné týždne samozrejme vyhodím všetky doplnky. Posledný týždeň, posledné dva týždne. Takmer všetky doplnky úplne vysadím, presne kvôli retencii vody. Teraz v objemovej príprave to u mňa vyzerá v podstate jednoducho. Niektoré mám tráviace enzymy, alebo niekedy pri tom množstve sacharidov, množstve bielkovín, proste v veľkom kvante jedla nestíham spracovávať toto jedlo, túto potravu, tak dávam tráviace enzymy, dávam vitamíny, minerály, dávam omega-3 masné kyseliny, klasický kreatín, monohydrát alebo AKGčko pre lepšie strebanie, srvatkový proteín, čo si dochucujem, vločky napríklad, sem tam s rýžou si to dám, mám po tréningu hydro DH32, pred spaním mám micelárny kazeín, čo mám ešte teraz? Ťažko povedať, to by si sa musel prísť pozrieť ku mňa na špajzu. Áno, klbovku momentálne ju už nedávam, 2 týždne dozadu som ju doužíval. Klbovku vždy tak 2-3 krát ročne využívam ako prevenciu, po prípade aj častejšie, keď mám už niečím problém. Ale základ je samozrejme stravovanie, čo si veľa ľudí momentálne nevie uvedomiť a vsádzajú skôr na doplnky výživy. To je to, že strašne veľa ľudí si myslí, že okopírujem toto, čo on teraz povedal, ale to sa nedá. No. Ja mám základ fakt kilo mäsa denne, teraz mám momentálne maličko cez 600 gramov ryže, 200 gramov vločiek na ráno. Je toho kvantum, hej. Veľa ľudí zožerie 2 rožky streskov a myslí si, že budú veľký, ale nie je to tak. OK, takže v tejto prvej časti rozhovoru s Petrom sme prebrali suplementáciu, stravovanie, zranenie, začiatky a súťažnú kariéru, ktorá bude pokračovať. A my pokračujeme v druhej časti videa o týždeň.